V sobotu 8. června se v městské sportovní hale v Dunajské Středě uskutečnil první ze série gala večerů Fight Explosion, nově vzniklé slovenské asociace MMA. První ročník se ponese ve znamení postupové pyramidy, kdy vítěz každého gala večera postoupí do dalšího kola. Tak vzejde vítěz, který získá pás profesionálního mistra Slovenského svazu MMA. Snažíme sa vytvoriť nejaké nové publikum pre MMA, aby aj chalani mali možnosť zápasiť, nech sa môžu vyzápasiť. To znamená, že chceme robiť každý mesiac nejaký profiturnaj, rôzne po Slovensku. Prvý ročník sme zvolili pyramidový systém, to znamená, že pyramídu rozloženú na viacero kôl, čiže tá pyramída sa bude skladať z troch takých menších turnajov, kde budeme hľadať nejakého majstra Slovenskej republiky v podstate. Z začiatku to chceme orientovať iba na Slovensku kvôli tomu, že tu máme základňu, postupne pridávame do toho aj Čechy, keďže sú, dá sa povedať, naši bratia, spolupracujeme s nimi. Ale čo sa týka zápasníkov, tak určite chceme, alebo zapájame do toho aj Slovinsko, Poľsko, Rakúsko, proste všetky okolité krajiny, čo sa dá. A určite to nechceme smerovať len na Slovensko, ale proste keďže sme na Slovensku, tak tuto začneme a určite by sme boli radi, keby sme to vedeli vyťahnuť aj ďalej. Je to prvý turnaj, ktorý robíme v klietke, doteraz sme skúšali robiť, alebo robili sme doteraz ringové športy, takže trošku sme sa presmerovali. Ja si sľubujem veľkú budúcnosť od tohto, lebo sme sa spojili so zväzom českým, to znamená s Michalom Hammerschmidom, kde vidíme veľký potenciál, veľmi nám poradil za posledné dni, pomohol nám to doladiť, takže určite to bude taká najväčšia spolupráca práve s českým zväzom MMA a kvázi s turnajmi GCF. My sme Attilu oslovili takým spôsobom, že celá táto myšlienka vznikla tým, že my sme sa spojili s Iliou Škondričom, to znamená, manažujeme klub OFA Fight Explosion Academy a snažíme sa o nich starať a kvázi tak nejak po konzultácii s Iliom, čo je hlavný tréner v našom klube, sme sa rozhodli, že vytvoríme túto asociáciu, že dáme tomu trošku hlavu a petu a kvázi aká môže byť lepšia tvár ako Attila Vek, tak je to majster Vellatoru, takže to hovorí za všetko. Podľa mňa to bola super akcia, dobrá atmosféra ľudí, tu domáci, bo toto bolo prvá akcia tu v Dunajskej Strede a podľa mňa to dobre dopadlo. Neviem ešte presný dátum, ale okolo septembra mám obhajobu, takže už v auguste idem do Ameriky, do top týmu trénovať a pripravovať sa na zápas. Hala sa nám nakoniec naplnila, aj keď to zo začiatku nebolo moc ružové, takže som rád, že ľudia prišli podporiť domácich chalanov. Myslím si, že zápasy odsypali super, hlavne Viktor Vince s Papajom robili podľa mňa na to, že išli prvý zápas výborný duel pre divákov. Gábor to už je taký náš striker, ktorý to rozhoduje veľmi rýchlo, takže super. Zistili sme nejaké veci, ktoré chceme doladiť, zmeniť do budúcna, takže veľa nám to dalo, poučili sme sa, určite sa tešíme na ďalší gala večer, ktorý bude v septembri. Sú to mladí chalani, ktorí majú takmer nulové skúsenosti, trénujú veľa, takže veľa sa naučili. Myslím, že im to veľa dalo a ja osobne som spokojný. Mohli by všetky výhry, ale tak nevyšlo. No, vedel som, že on bude dobrý zápasník, dobrý fighter, ale ja stále chcem stojí hrať, lebo lepšie som stojí jak na zem a chcel som ho vydať, vybombovať v prvom kole stojí. Tak som chcel vyhrať. To bolo prvé kolo, bude druhé kolo niekde, ešte neviem kde. Ideme aj tam a chceme to vyhrať, to pyramída. Teraz trošku v lete chceme chalanov pripraviť, chystáme kemp, na ktorý chcem určite všetkých pozvať. Odchádzame 23. do Chorvátska, kde bude tréner Attila Vek, Ilia Škondrič, Peter Sluka, ešte sú voľné miesta, takže stačí písať na našu fanpage. A cez leto pripravíme chalanov, v septembri bude ďalšia pyramída do 77 kg, plus pokračovanie tejto 70, lebo moc nám to nevyšlo. Veľa chalanov sa bohužiaľ zranili a nechceli sme to siliť, tak sme radšej počkali do budúcna. Ako vravím, 14. septembra sa môžete znova na nás tešiť. Pozvánku na další kolo jste již slyšeli a vy se těšte na kompletní střihový záznam z Dunajské Stredy, který vám v nejbližší době přineseme na News 3000.